Čau čau, zdraví vás Peky a vítam vás u mojej prvej informačky. Takže čo je nového? Chcem vám povedať teda, založil som si nový channel, budem natáčať návody, tutoriály a aj let's playe, ale potrebujem odbery a lajky, aby som mohol natáčať dlhšie, takže keby ste mi dali odber, bol by som šťastný. Keď chcete teda dlhšie návody, napríklad dlhšie návody o rezidenciách alebo o Wordedite, o všeličom. Pred 15 dňami alebo tak nejak vyšiel nový Minecraft verzia 1.3.1, takže budem točiť na tejto verzii. Na tejto verzii tie let's play a tutoriály. Táto informačka nebude moc dlhá, pretože teraz mám maximálny počet videí asi, teda počet dĺžku videu asi len tých 5 minút alebo tak nejak, to je málo. V 1.3 jednotke novej verzii tam sú vlastne tie novinky, to vám ukážem na budúcom videu. Bude to len tak do 5 minút, pretože vás teraz nemôžem, ešte potrebujem odbery. Už som sem hodil návod na Mob Arénu, takže ak som pomohol, tak by ste mohli dať nejaký ten odber alebo like. A to by bolo asi k tejto informačke všetko, pretože, jak som hovoril, ešte som nič nenatočil a môžem len tých 5 minút, lebo nemám veľa odberov. Takže čau čau.